Sme vyskúšali ten 1.6-kový silón, celkom aj dobre išiel. To mám tu. Tak teraz idem tam navinúť, obcujem. Teraz ideme navinúť túto dvojku. Vidíme, ako sa to bude chovať. Tak. Platica tam musí ale ostať. Dobre. Dám to sem, aby ste to videli. Budeme toto namotať, tak pozrieme túto. Toto ostalo z toho celkom aj má to celkom aj dobre to išlo. Koľko z toho ostalo? Ja som osobne tam dal polovička z toho ostala asi. Dajme tam, ho vidíme. Vinieme. Ďalej by som to chcel natočiť. Tak. Máme meter a dáme tam 4 metre tohto, uvidíme. Tam len 2. Dám tam jenom skúsený. Tam tak je jenom, vidíme, koľko to uchádza. Je 1, 2 a dáme tam jenom 3. Namocem to sem ďalej. Tak to sem dáme. A vidíme, ako sa táto dvojka bude správať. Tam sem takto som namotal. Vidíme, koľko to málo tam dáme. A ideme vyskúšať. Takto. To potom ešte
Musíte stlačiť, vidíte, aby to bolo takto a namotať to sem. Tu je šipka. Je takáto šipka, takže to znamená, že to sa namotáva. Tu je šipka, takže takto namotať. Pekne sa to takto namoce. A uvidíme, čo to bude zač. To bude chovať. Tak, hodí to pekne do tejto hlavy. Takto, výborne. Zacvakneme. Tak a dáme tam mali 12 centy. Predpis, dáme 12 centy. Tu 12. Dáme